Dnešný zápas bol viacej o bojovnosti, nasadení, chýbala tomu dobrá medzihra z našej strany. Čo sa týka defenzívy, slušné, veľmi slušné, získavali sme lopty na superovej polke, ale chýbala nám väčšia kreativita a aj trpezlivosť v tej útočnej fáze, hlavne predfinálnej fáze. Mali sme niekoľko takých, by som povedal, pološancí, možno jednu, dve golové situácie, ktoré sme nepremenili. A druhý polčas bol z našej strany, by som povedal, ešte nervóznejší a super to využil po ojedinelom útoku, nám dal gól. Nakoniec chlapci bojovnosťou a takým nasadením to zvrátili aspoň na remizového stavu.